Dnes som sa zastavila pri slovách z Evanjelia podľa Matúša, 6. kapitola, 31. a 34. verš. Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme, veď toto všetko zháňajú pohania a váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajšok, lebo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia a uvedomujem si, že aj ja sa niekedy bojím o také úplne obyčajné veci. Či budeme mať dostatok peňazí, či budeme zdraví, či budeme mať všetkého dostatok. A pritom viem, že svojím strachom aj tak neovplyvním to, čo príde. Tieto slová mi pripomínajú, že nemusím niesť všetko sama. Že môžem svoje starosti odovzdať Bohu a že práve v tom nachádzam pokoj. Keď sa vrátim do prítomnosti a dovolím si žiť dnešný deň v pokoji. Nech vám tieto slová dnes prinesú pokoj do srdca. Ďakujem za novú nádej, ďakujem za nový deň. Môj život si navždy zmenil, moje srdce naplnil.